známy veľkú trpivosť, veď pripravený? Prvý pána, boj! Kerčo! Ideš! Kerčo dopel iba s jednoduchým pacátom. A môže byť aj výhoda, ktorý ho dá. Zasadil veľmi pôdu, superový, veľmi hluboko do čela a ten nebol nič vidieť. Kerčo má veľmi peknú, veľmi peknú taktiku, veľmi zaujímavú taktiku. Ešte si dáme súboj, kde ešte môže Janek veľmi predstavku prekvapiť. To je strata zbrane, určite nemôže sa pokračovať súboji. Takže strata zbrane automaticky sú nejaké negatívne bodíky, toto je pozitívne presúka. Máme ešte posledný... 40 sekúnd. Ešte 40 sekúnd budú bojovať naši bojovníci, takže... Naozaj toho času... Kerčák! Kerčák! Zatiaľme tak obidva postávajú. Majú tam obidva na veľmi... To bol čistý kedistý. Hej! To je tak to bol. Kerčák! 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 Kerčák!